Čo? Najebaný si? To je úplne jedno. Akože, baví ťa to? Je ti akože v pohode, Braňo, hej. Haló. Že hýbaj do piče. Hýbaj preč. Čo si chlap teraz? Týchto chlapcov, 3 až 5, či koľko ich bolo, to sú ich identity. Páni, keby ktoréhokoľvek z vás stretnem, mne by bolo úplne jedno, aký trest potom dostanem. Fakt by mi to bolo jedno. A za toto pravdepodobne sa vám nestane dokopy nič. Myslím si, že týranie zvierat je nejaký iba prečin. Hej, to je iba prečin. A ak ste bezúhonní, tak budete mať maximálne podmienku z tohoto. Možno aj peňažný trest, ale aj keby ste dostali 10 rokov basy, tak mne to nestačí. Ja, keby o tom rozhodujem, o vašom treste, tak by ste boli zavretí do miestnosti, kde by bolo non-stop svetlo. 24/7 by tam svietilo strašne ostré svetlo. Neboli by tam postele, iba betónová zem, na ktorej by ste museli spať počas svetla a vždy, keby ste zaspali, tak každých 15 minút by začali húkať sirény. Aby ste nemohli spať dlhšie ako 15 minút. Mali by ste k dispozícii šrobovák. Každý krát, keby ste boli hladní, šrobovákom do ruky, že mrzí ma to. A keby ste už mali celé telo vyškrabané, tým mrzí ma to, a už by nebolo kam vyškrabať ďalšie čitateľné mrzí ma to, tak by vás mali do brucha a nechať vás tam na mieste vykrvácať. Toto si myslím, že je spravodlivý trest pre ľudí ako ste vy.